Hrali sme jedným z ťažších súperov v príprave a oni sa tu pripravujú na kvalifikáciu, ktorú budú hrať v septembri, čiže boli tu v silnom zložení. A ja si myslím, že súper nám ukázal ešte určité nedostatky, ktoré sú v tej našej hre a ktoré sa budeme snažiť odstraňovať ešte v priebehu tohto týždňa. Samozrejme je to možno robota ešte trošku na dlhšiu dobu, a kde budeme musieť popracovať hlavne na tom systéme, kde sme robili nejaké taktické chyby ešte, ale myslím si, že zápas splnil svoju